Jero, sprav si toto. Môžeš to všetky, podrž shift. Čaute. No teraz si daj toto a celé 4. Takže, Crash nám hrá Minecraft. Nie. Prišiel ku mne, do mojej izby a moja priateľka, gamblerka, Mirka, pozdrav sa Mirka všetkým fanúšikom. Koľkých máme? Asi 12. A to je Sara. No ja máš blbú myšku. Ty máš blbú myšku, nevieš ovládať. A to je Matúš. Toto je zväz gamblerskej osadlosti v Banskej Bystrici. No, u mňa v izbe. Ten stôl? Ako si viete všimnúť, tak tu je iba jeden gambler Minecraftu. Tam je ďalší gambler Minecraftu, to je tretí. A to je štvrtý a ja som piatý, ale on nemá svoj notebook tu a teraz. Pretože je... Mám živý, ale sníboble. Teraz čo mi? Matúš, a ty kam ideš? Co mohu... Ja neviem, ja kráčam. Ja len tak, že všetci ideme od domu a ide začať noc. Výborne. Výborne. Mirko, povedz niečo o svojom živote doterajšom. Nie. Som doma. Toto sú tí huby. Čo je? Ty zmrt. Som ťažil drzevo. Džívý. Drzevo. Idem povedať. Džívý. Drzivý. No. Hýbaj domov, ideme sa vyspať. Aha, ešte není noc. Mirka? No. Čo teraz? Zober to. Bože môj. A mám to tu. No, tak iba zavri inventár a stran žľavým. Zavri Ečko sláč. No veď je. Ečko sláč. Oh, je. Kde to? Aha. Ja znovu. Dostrapas, najväčší gambler v Banskej Bystrici v živote nehral Minecraft! Ticho buď. Hambi sa, je stintlivý. Svetlosivá vlna. To už čo je? Je aj čierna, aj hnedá. Raz, dva, tri, skúška, hruška. Zdokol mi pes. Miro o chvíľu príde, šiel sa obliecť, bola mu zima. Povedal mi pikošku, ešte stále nemá dievča. To nevadí. Hlavné je to, že má dobré srdiečko. Srdiečko je podstatné. Miro, počkaj, ťa dojebem. Čaute. Čaute, tu je Fifo, a tu? Crash. A spolu sme... Zabijem ťa. Toto je veľký návrat. Veľmi veľký návrat. Po veľmi dlhom čase. Koľko to už je? Skoro rok. Od posledného spoločného blogu. CCA. Západne si k tomu. Aj, už horí pol hodinu, ale nevadí. Pol hodinu, nebude hore ani filter už. No, Mirko, ako ti páčila výučba Minecraftu od mojej priateľky? Máš takú akčnú tvár. Ak to dáš na internet, tak si ma neželaj. Nevenovala sa mi. Musím ho vytrestať. Ja sa nevenuje, ale nie. Toto bolo tvoja premiéra Minecraftu, vravíš? No, prvých 5 minút. Wow. Nie, Lováček, hej. Loláček. Lováčková česká verzia. Loláček. Keď si kúpiš telefón, tak si nekúpuj čínskej verzie, beta verzie. Stop. Když si koupíš telefón, nekoupuj si telefón z
Z čínskej verze, či ako si to hovoril. Lolačku, kde si kúpiš telefón u nás? Dostaneš po papuli. Mažán. Ti pšodá. Předá. Ti pšodá Předá. iPhone za 150 libier, že si to ty, ja som ho kúpil za 80, ale si to ty, tak ti ho ešte pridražiem. Kúpim ti ešte k tomu draže, aby si nepovedal. draže. No. Ovocné. No. To im nekúp. Píp. Miro píšel na aute, tak si nemohol vypiť, tak ma trému vidieť, aký je bledý. Bola mu zima, bol sa obliecť. Mirko, povedz, ako sa máš? Zimom Priateľku už máš? Zima. To bola dosť blbá otázka. Severánka. Čo? Zima. Auto fičí? Mám ťa v piči. Vypadol mu zub, tak si zase montuje. Nebojte sa. Neberi žiadne drogy. To nie sú drogy. Takže, Fivko. Nevieš, čo som chcel? Tak máš slovo. Ale nie. Takže, Fiv. Ko? Čo? Suseda ho. Máš nové. Dobre. To aj ja. Ale nie. A to čo mám nové? Nič. V podstate nič. Chodím do Hovorím, práce. že to aj ja mám nové. Chodím do práce, ráno vstanem, večer si lahnem. Ráno zase vstanem, večer si lahnem, príde víkend, tu je ubehne ako píp. A Ty iba potom... 2 dní robíš? Chápete? Chápete to? Nechápete. To nebolo počuť asi. Stále sa, že ten telefón počuje všetko, čo len chce, len teba nie. Takže daj tú ruku preč. Takže daj tú ruku preč. Dobre, počkaj. Ako vidíte, Miro sa zahral. Ako vidíte, Miro sa zahral práve na noblo človeka, bunda z poľského obchodu v Číňaku. Ty poviem, že stál takých 10 eurí, nech nežerem, po zľave. 2-krát vypraná. V pervole. Black Magic. Mirko, ako ti ide škola? Crash. Zase skoro Mirka. Vieš, ako ti ide škola? Neviem, stojí zatiaľ. Škola. No musíš ma zasvetiť do vášho kolobehu inžinierstva, pretože ja už som z toho kruhu vypadol, ja pracovitý človek. Vidíte, zarastá 2 dní čas. v kuse robí, ale pracovitý je ako hovado. Teda 2 dní s prestávkami na spánok. Aspoň si nepýtam peniažky, on má minky na cigarety. Viete, chováme tu slony, toto na záhrade je taký slon, volá sa Bambi, sem tam si zaletí do Ukrajiny, preváža tam oni tých otrelcov zo západu. Z východu. Nie, zo západu, tých Nemcov preváža na východ. Nechápeš? Však nechápeš, o čo im ide. Východ sa sťahuje na západ a západ sa bude musieť sťahovať na východ, lebo ich bude viac ako nás. Sľúbili sme si. Ešte raz. Sľúbili sme si. Nic sme si nezľúbili.
Plameň zhasol. Mirko, musíme sa rozísť. Jau, pichlová. Jau. Takže. Ešte nie je koniec, ešte máme čas, ešte stále nahráva. Keď mi napíšeš, že nedostatok pamäť, tak vtedy sme skončili. Aha. Keďže jedno video má skoro 2 giga. Čo je väčšina mojej pamäte. Vy máte... Počkaj. Čo? Čo? VTV? Vy Čo? máte fejkovú verziu? Nie. Štýl a tam je STHIL. Odfotím. Dám. Dobre, máme fejkovú motorovú pilu, oco kúpil za 20 € od cigáňov. Aha. Prišli cigáni. Príde, čo, nekúpíš, motorovku za 200. Máte papiere? Nemáme. 20. Berem. Ešte ste museli ísť aj tamto do bankomatu po 20 €. Vedel si o tom, že všetko na svete je buď zemiak, alebo není zemiak. Ba, to je jak hovedlo. Nezapalím si. Prečo? No, to som povedal. Prečo si povedal? Lebo to vystarilo z mojich úst. Mirko, ja som ti to povedal. Na budúce, keď grcáš, tak cez zuby. To husto nech ti ostane. To sa znova naješ. Ja je, že by cez tú medzierku vyšlo. Alebo tekutina. Také črievko bude z teba. Ukáž zuby? Usmej sa? Nie sú rovnejšie. Ale nie, usmej sa? Nie. Mir začal mývať zuby, ľudia! Zabili ho popolníkom. Predvčerom, tak večer sme fajčili s bratom, sestrom a priateľkou, tvojou inštruktorkou Minecraftu. A čo sa nestalo? Počúvame kúsanie. No my Senka, kde sme teraz, tu je taká skrinka jedna. A tam ti originál potkan. Hryzol do skrinky. Brat zobral gumené kladivo. Plesol po skrinke a potkan sa rozbehol. Môj brat samozrejme spolu so mnou sme vyskočili na stoličky. A potom iba záber, ako môj brat obháňa potkana po celom dvore s gumeným kladivom v ruke so slovami Zabijem ťa, ty svinia! Ja, že ten potkan tvojho brata obháňal. Zabijem ťa, ty svinia! A bol čierny, a bola tma. Tak bol určite fialový. Určite ho videl. Potkan možno zostal na mieste, brat ho záhrade, kde si ty svinia. Máme krásne počasie, je Vánoš a my sme samozrejme tam postiví spolužiaci. Mirko mi totiž ráno volal, že čau, ideme na Vánoš a takto a hento a vravím, že jebem na nich, hnusné počasie, tamto, nechce sa mi, mám veľa roboty, upratovania, nestihol som, lebo o poludne prišiel on. Tak som aspoň poutieral prach v izbe, nech nepovie, že som prasa, hej, neviem čo, tie sople po zemi, to si nevšimol našťastie. Ale nie. Ten prach, čo mám na prstoch, no dobre, nič. Prach na prstoch, hlavne, že mám od teba zadrbánú masnú celú klávesnicu. Ale nie, Mirko je super chlap, super, cením si ho, je to dobrý kamarát. Nikdy vás neohovára, frajerko vám nepreberie, odvezie vás kam potrebujete, zdvihne keď potrebujete niečo. Vždy dvíha telefon, vždy, iba keď potrebuje on. Z tých 300 razy, čo som mu ja volal, mi zdvihol 2-krát. Aj to potreboval niečo odo mňa. Dobre, čo? Moje pokusy o zblíženie sa s ním telefonicky, že ahoj, ako sa máš, čo robíte si v škole, alebo na praxi a koľko tímly podobného štýlu. Sa skončia, nemám čas, čau. Nie, sa skončia pip, pip, pip.
Volený účastník je dočasný No, to bolo po účastných vecí. No. Mirko má 2 telefóny, nedvíha ani jeden do piči. Neviem, aký piču moje, dobre, teda na ňo točíme, aby nepovedal, no áno, lebo môj iPhone zrazu zistil, že má nedostatok pamäte. Po 20 minútach nahrávania, ale to je v pohode. Sa všetko spraví. Neviem, prečo spravil tak strašne rýchlo, ale to je všetko v pohode. Čo si hovoril? Nestihol som vnímať. Tieto suseda je na záhrade, myslíte, že sme kokoti, sa správame s telefónom. Normálni ľudia správajú s telefónom. Čau, ako sa máš? Čo máš nové? Máš nový sústruh? To je monológ. Teraz aj. Tam je hniezdo. Majú vtáčiky. Drozdi. Máme maličké drozdičky. A keď som chcel vyhodiť, tak sestra, ty koľko dieťa vyhodí z domu? Som povedal, nie, to je strašne vysoko. Ale nie. Mirko, a čo pasta? Ako sa má pasta na zuby? Používaš Colgate, Fresh, alebo ja neviem, Denta Plus, Signal Light. Čo príde pod ruku? Okena. A povedal, prečo sa vidíte v jeho zuboch? Mirko kopol do stola. Zlomil si nohu. To bol Majo. Minule sa správal s bratom, ako sme... Crash. Minule som sa s bratom rozprával, že ako sme sa kopali, ja tamto, hento, hej. A jeho frajerka vravila, že ja som raz kopala kamaráta, bola som 2 dní v nemocnici. Máme o čom pokecať. Áno, ako vždy. Dobre, takže toto bol. FIFA... Crash? Takže toto bol. Crash? Takže toto bol. Takže toto bol. Tvoja ruka? Takže toto bol. Moja bunda? Boj, prestaň. Takže toto bol. Robím spíču, Crash. Takže toto bol. Ono? A toto? Crash. Ak sa vám naše video spáčilo, tak Like. zdieľajte, Komentujte. ukazujte, Prstom na neho. aký to je debil, prečo má také hnusné vlasy a má tak zubov. A spolu sme FIFA a Crash. Debili. Čaute. Ale nie, toto bol koko, čaute. Daj si Ečko a teraz si môžeš ťažiť. A ak sa chceš presťahovať, tak si zober tú boxu za sebou. Aha, a ako? A mal by si tie boxky aj zbierať. Darth Vader playing by Zbieram. part 1. Blackcraft. Cigane s krompáčmi. Vypadla mi Petra z vrecka. Máme po kúskoch, viete? Počkajte, zakryjem názov, hej. Sú to Petri, že vraj. Nemôžem dať kvôli copyrightu, ale toto vám ukážem, hej. Toto je pre nedospelých fajčiarov. Jasné. Skús to tam dať, Mariek, zabijem ťa. Teba vystrihnem, neboj sa. Zničíš mi reputáciu.